Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Pred pár týždňami sme sa venovali medvedíkom v našich vyvýšených záhonoch, kde sme si robili pasce na medvedíky, ktoré sú funkčné a mnohí z vás ste mi písali, že ste ich vyskúšali a rovnako funguje aj vám, čo ma veľmi teší. A dnes by som sa chcel povenovať slimákom, konkrétne sliziakom, ktorých máme plnú záhradu. Teraz takmer každý deň prší, sú búrky a tým slimákom sa teraz veľmi darí. Takže vyskúšame si rôzne spôsoby, ktoré som našiel na internete. Káva, popol, piliny, neviem, nejaké plechy vyskúšame so zahnutým koncom. Vyskúšame si všetko, čo nájdem na internete. Každý deň by som si chcel vyskúšať nejaké 2-3 spôsoby, takže budem sa im venovať celý týždeň. Ja už tu mám nazbieranú prvú várku, už sa pýtajú von. Neviem, koľko ich tam môže byť, nejakých 20, 30. Prešiel som sa po záhrade a to nie je ani tma a podarilo sa mi nazbierať toľkoto sliziakov, takže je ich naozaj dosť veľa. Dnes si vyskúšame, mám tu pripravenú kávu, vyskúšame si popol a mohli by sme si vyskúšať po prípade aj piliny. Tak dnes by sme si vyskúšali 3 spôsoby a zajtra by sme si vyskúšali zase niečo iné. Tak poďme sa pustiť do práce. Všetky tie spôsoby si najskôr vyskúšam na tejto betónovej ploche, aby som mal čo najlepší prehľad a ako sa správajú a čo im najviac vadí. A potom by sme si vybrali ten najúčinnejší spôsob proti slimákom a presunuli by sme sa do záhrady. Takže mám tu už pripravené piliny, mám tu kávu z kávovaru a popol. Takže dnes si vyskúšame tieto 3 metódy. Urobím si kružnice. Takže urobím si 3 kružnice, do stredu tých kružníc dám po 10 slimákov a uvidíme, aký počet tých slimákov sa dostane z tej kružnice, či im to bude vadiť alebo nie, všetko bude mať na kamere, tak som zvedavý. Tak, v každej tej kružnici mám po 10 slimákov, už sa pomaličky rozbiehajú, už sa dosť rýchlo rozbiehajú a som zvedavý, čo im bude najviac prekážať. Prešla asi hodinka, ako môžete vidieť, tu už nie je ani jeden slimák. Niektoré tu pospali, tento sa snaží výjsť preč. Uvidím, ešte počkám chvíľku, či sa tie, čo spia, preberú. Keď nie, tak som si bol ďalšie nazbierať. Mám tu aj dosť aktívnych, takže by som vyskúšal možno nahradiť tie, čo spia, aby som tu nebol do rána. Či sa im bude chcieť stade výjsť a či nie. Máme už 9 hodín a poďme si urobiť nejaké to hodnotenie. Čo sa týka pilín, tak to 0 bodov. Za pár minút boli všetky tie slimáky preč. Použil som piliny zo smrekového dreva, možno keby som použil piliny z tvrdšieho dreva, ktoré by boli také nepríjemnejšie na dotyk, tak možno by fungovali, ale klasické piliny zo smrekového dreva nefungujú. Čo sa týka kávy, tak je tu ešte jeden slimák, ktorý spí. Tu mám slimáky, ktoré prešli cez tú kávovú bariéru a vyzerajú byť aktívne, takže môžem sa ešte na ne zajtra ráno pozrieť, či tam bude nejaká zmena.
A poďme k popolu. Mám tu ešte 3 slimáky, z toho jeden spí. Mám tu takého bieleho s ulitou a na ňom vidno, že má očividne problém prejsť cez tú bariéru z toho popola. Ten druhý mu lezie na chrbát a chce sa na ňom zviesť, takže nechám to už tak. Čo ja viem, z 10 slimákov jeden tu spí, z tohto spí jeden, 2 sú také aktívne, piliny nič, takže môžete si urobiť záver sami. Zajtra pokračujeme v ďalších spôsoboch. Mám pripravený taký jeden spôsob, do ktorého vkladám veľkú nádej, tak dúfam, že bude účinný. Tak idem spať, zajtra by som sa na to tu pozrel a zajtra pokračujeme. Milí priatelia, máme tu ďalší deň. Ráno som išiel skontrolovať tie ohrádky a po slimákoch ani chýru, ani slichu. Tak za mňa tieto spôsoby, ktoré sme si vyskúšali, nie sú veľmi účinné. Ešte som si večer dal k záhrade dosku, takú starú dosku, širšiu, ktorú som si na ďalší deň otočil, reku pozbieram slimáky, žiadne slimáky tam neboli, tak som si ešte tú dosku zobral na iné miesto, kde viem, že je veľké množstvo tých slimákov, tak uvidím tú dosku, si kontrolujem zase zajtra. Išiel som teraz sem točiť to video a na takom malinkom ozdobnom kríčku som našiel asi 6 slimákov, takže je ich naozaj strašne veľa. A dnes by sme si vyskúšali uložiť 2 pivné pasce s tým, že ich uložím na miesta, kde viem, že sa slimáky najviac vyskytujú. Takže k nášmu záhonu a ku kompostovisku, kde je naozaj strašne veľa tých slimákov, čo kontrolujem a zbieram tých slimákov. Takže tam by som urobil 2 pivné pasce. A ešte by som si chcel dnes urobiť pascu alebo takú zábranu proti slimákom, do ktorej vkladám asi najväčšie nádeje. Urobíme si ju z tohto plechu, ktorý, ako môžete vidieť, vo vrchnej časti je uhnutý pod uhlom 45 stupňov, dĺžka môže byť nejaké 3 cm, takže chcem si spraviť z takéhoto plechu ohrádku, taký štvorec urobíme, dovnútra si umiestnime slimáky a uvidíme, či sa im podarí dostať cez túto ostrú hránku. Podľa mňa tento spôsob bude účinný a vkladám do ňoho naozaj veľké nádeje. Dáme tam možno nejakých 20 slimákov, aby sme si boli istí. A v prípade, ak by to fungovalo, tak by bolo v pohode si okolo záhrady do zeme vložiť takýto plech a slimáky by sa vám do tej záhrady nedostali. Idem si to narezať tak, aby som si vytvoril štvorec, do stredu dáme slimáky a uvidíme, čo sa bude diať. Tak poďme vyskúšať toto. Máme tu ďalší deň. Ráno som bol skontrolovať tú zábranu a po slimákoch ani chýru, ani slichu. Idem si teraz kontrolovať tú dosku, ktorú som si uložil. Idem si kontrolovať pivné pasce, tak som zvedavý, či sa aspoň tam niečo chytilo. Tak pozrieme dosku. Nič tu nie je. Poďme pozrieť pivné pasce.
Tak, mám tu jednu pivnú pascu zo záhonu. Máme tam 4 kúsky. Tu som dal pivnú pascu ku kompostovisku, kde je dosť veľa tých slimákov. A tu ich je podstatne viacej. Aj možno 10 kusov sa chytilo do tej pivnej pasci. Takže doposiaľ, čo sme skúšali, je pivná pasca asi najlepšia. Dosť som sklamaný z toho zahnutého plechu. Som si myslel, že to tie slimáky udrží, ale nestalo sa tak. Takže zo všetkých spôsobov, ktoré sme doposiaľ skúšali, pivná pasca zatiaľ jediná fungovala. Dnes by som chcel ešte vyskúšať medenú pásku. Čítal som na internete, že tá meď by ich mala odpudzovať. Takže kúpil som medenú pásku, stála asi 10 €, 4 metre. Šírka tej pásky je 2,5 cm, mám ju tu, tak si ju môžeme rovno rozbaliť a pozrieť sa na ňu. Tak, vyzerá to takto. Je to zafóliované. Tak, ideme to nastražiť na tie slimáky. Ešte mám zo pár slimákov odložených zo včera a vyskúšame, či bude medená páska fungovať. Tak milí priatelia, vyskúšali sme si aj účinnosť toho medeného pásiku. Z tých pozorovaní, ktoré som mohol za tú chvíľku mať, bolo vidno, že tá meď predsa len trošku vadí tým slimákom, aj keď sa našli nejaké kúsky, ktoré cez ten pásik prešli, takže nie je to 100% ochrana. Ten medený pásik by som si vedel predstaviť napríklad okolo vyvýšených záhodov niekde v spodnej časti, aby to vám nesvietilo, alebo na zakladacej lište, čo sa dáva polystyren, aby vám tie slimáky nebehali po fasáde. V týchto miestach si to viem predstaviť a tam si myslím, že by to bolo aj použiteľné. A už sa mi nechce ďalej skúšať. Priznám sa vám, že som dosť sklamaný zo všetkých tých rôznych metód, ktoré na slimáky odporúčajú. Za mňa také najúčinnejšie spôsoby, ktoré mám overené, je zber slimákov, čiže keď sa zotmie, tak ísť pozbierať tie slimáky. Pivné pasce sú účinné, ako ste mohli vidieť, takže veľa pivných pascí, najmä v miestach, kde je najväčší výskyt tých slimákov. A dosť často ešte používame tie modré granule, aj keď už je to chémia, ale tie modré granule máme odskúšané už asi rok a myslím, že tie sú celkom účinné. Tak ja by som toto video uzavrel, takže pivo, zber, modré granule. Samozrejme, že máte iné možnosti, že máte nejaké rastliny, ktoré vadia slimákom, ako cesnák a iné. Treba si naštudovať na internete. Potom môžete si chovať indické bežce, ktoré obľúbujú slimáky, takže tých možností je naozaj veľa. Ja som si vyskúšal nejaké tie najzákladnejšie metódy, najjednoduchšie, ktoré internet mi poskytol. A som sklamaný, takže kúpiť pivo, kúpiť čelovku, večer zbierať slimáky a prajem vám veľa úspechov v boji proti slizniakom teda. Nie sú to sliziaci, ale slizniaci. Ak máte nejaký overený typ
ako bojovať proti týmto slizniakom. Napíšte mi to prosím vás do komentára a môžem ešte spraviť nejaké video, kde si overím nejaké tie vaše domáce recepty, ktoré vy používate. A to je už dnešného videa všetko. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodbavte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A ešte na záver by som vám chcel ukázať hniezdo medvedíkov, ktoré sa mi podarilo dnes nájsť v našich vyvýšených záhonoch, ktoré vyzerá takto. Je to naozaj nechutné. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte.